Pozorovanie rastlín a živočíchov je v letných mesiacoch pestré. Občianske združenie Čas pre rodinu spoločne s detskými prieskumníkmi a odborníkmi na motýľov tento hmyz spoznávali viac. Dobrodružné pozorovanie motýlov, hlavne nočných motýlov. Robíme to už štvrtýkrát a vlastne už máme taký ucelený koncept, že začíname tu v robotníckom dome s malou prednáškou mladých chovateľov, ktorí sa venujú chovu exotických motýlov. V parkoch a je teda najväčší motýl nie len na Slovensku, ale v celej Európe. A za sebou som priniesol teda rôzne druhy, ako napríklad takýto krásny druh nočného motýla šľaď okanovitých, ktorý pochádza z Kanady, alebo takéhoto, takisto šľaď okanovitých, ktorý pochádza z francúzskej Guyany. Tieto motýle sú dospelé jedince, húsení, ktorí boli na tom orechu, ktoré pochádza z Kanady, potom sú tu rôzne druhy z Afriky, je tu potom Mexiko, je tu Amerika, sú tu naozaj rôzne stadieli, ako napríklad aj Madagaskar, je tu Kanada, je tu aj Slovensko, Filipíny, Čína, Vietnam, takže tu je naozaj veľká pestrosť týchto druhov. Táto akcia potom bude pokračovať pozorovaním, ako entomologovia lákajú hmyz. Mám ho! Tu bol jeden. Dajú sa prilákať na svetlo, ultrafialové svetlo, takže si postavíme takú aparatúru a uvidíme, čo nám priletí. Budeme pozorovať teda v prírode motýle živé. Tie väčšie motýle tie začínajú lietať neskôr, až okolo tej 11. 12. hodiny v noci, takže uvidíme možno nejaké menšie piadivky, nejaké mory. Ako sa hovorí, človek mieni a pán Boh či príroda mení. Nakoniec sa hlohovskému entomológovi Braňovi spolu s deťmi nepodarilo nočné motýle zachytiť, nakoľko prišla búrka. Vrátili sme sa teda ešte k rozhovoru s trnavským chovateľom, ktorý nám o nočných motýľoch aspoň porozprával. Často si ľudia myslia, že nočný motýl je naozaj iba nejaký malinký nefarebný tvor a tento vlastne to husenie sú teda príkladom, alebo aj to preparáty, ktoré som priniesol sebou, teda s opakom toho, tohto tvrdenia. Ich rozpätie krídel dosahuje až 20 cm, niekedy aj viacej, a farby teda sú takisto veľmi pestré, takže okrem toho chovu, tak by som rád teda poukázal na tú dôležitosť a obohatil ľudí. Pre viac podobných podujatí stačí sledovať občianske združenie Čas pre rodinu na Facebooku.